Veľa ľudí si myslí, že samota znamená, že človeku niečo chýba. Že keď je človek sám, musí byť nešťastný. Že keď nemá pri sebe partnera, rodinu alebo veľký okruh ľudí, tak jeho život je akosi neúplný. Ale život ma naučil, že samota nemusí byť iba prázdnota. Samota môže byť aj priestor. Priestor, v ktorom konečne stíchne hluk sveta. Priestor, v ktorom prestaneš hrať roly, ktoré od teba očakávali druhí. Priestor, v ktorom sa začneš pýtať otázky, ktorým si sa možno celý život vyhýbal. Kto vlastne som? Čo vo mne je ešte nevypovedané? Čo som celý život dával druhým, ale sebe som to nedovolil prijať. Opustil som krajinu, v ktorej som sa narodil. Začal som nový život ďaleko od domova. Pracoval som, podnikal som a bol som spoluvlastníkom kozmetickej firmy Natural Instinct, ktorá vyrástla na multimiliónový biznis. Takže, keď dnes hovorím o tom, že materiálny úspech sám o sebe človeka nenaplní, nehovorím to z teórie. Ja som si tým prešiel. Viem, aké je niečo budovať. Viem, aké je dosiahnuť vonkajší úspech. Viem, aké je fungovať v praktickom svete, kde sa počítajú výsledky, zodpovednosť a rozhodnutia. A takisto viem, aké je o všetko prísť. Ale život ma naučil aj to, že ak človek stratí spojenie so sebou, ani vonkajší úspech mu nemusí priniesť vnútorný pokoj. Môžeš mať viac, než si kedysi čakal. Môžeš dosiahnuť veci, ktoré by iní považovali za úspech. A predsa v tebe môže zostať prázdne miesto, ktoré žiadne peniaze, majetok ani uznanie nedokážu zaplniť. Nie preto, že by materiálny úspech bol zlý. Nie je zlý. Je súčasťou života. Dáva človeku možnosti. Dáva slobodu. Dáva určitú istotu. Ale nie je to konečná odpoveď. A toto som pochopil až časom. Pracoval som s ľuďmi, počúval ich príbehy, ich bolesti, ich strachy, ich túžby. A roky som sa venoval meditácii, hypnóze, vnútornej práci a hľadaniu toho, čo je za povrchom bežného života. A čím som starší, tým viac vidím jednu vec. Najväčšia cesta človeka nie je len cesta životom. Najväčšia cesta je cesta späť k sebe. Samota ťa na tejto ceste môže veľa naučiť. Najprv ti ukáže tvoje prázdne miesta. Ukáže ti, kde ešte hľadáš potvrdenie od druhých. Kde ešte čakáš, že niekto príde a dá ti hodnotu. Kde ešte veríš, že bez niekoho vedľa seba nie si celý. A toto môže byť bolestivé. Preto mnoho ľudí pred samotou uteká. Zapnú televízor, pustia si rádio, sú stále na telefóne. Hľadajú spoločnosť za každú cenu. Alebo zostávajú vo vzťahoch, v ktorých už dávno nie je láska, len zo strachu, že budú sami. Lenže samota nie je nepriateľ. Samota je zrkadlo. A zrkadlo niekedy ukáže veci, ktoré nechceme vidieť. Ale ak predtým neutečieš, stane sa niečo zvláštne. Začneš cítiť, že v tebe je viac, než si myslel. Začneš počuť svoj vlastný vnútorný hlas. Začneš rozlišovať, čo je tvoja pravda a čo sú len očakávania druhých. Začneš chápať, že tvoja hodnota nezávisí od toho, kto je pri tebe, ale od toho, či si ty prítomný sám pri sebe. A tu je veľmi dôležitý rozdiel. Samota a osamelosť nie sú to isté. Samota je, keď si sám so sebou. Osamelosť je, keď nemáš s kým byť pravdivý. Môžeš byť sám a necítiť sa osamelý. A môžeš byť obklopený ľuďmi a cítiť sa úplne opustený. Pretože skutočné spojenie nevzniká tým, že je niekto fyzicky vedľa teba. Skutočné spojenie vzniká vtedy, keď ťa niekto vidí. Nie tvoju masku, nie tvoju rolu, nie obraz, ktorý sa snažíš ukázať svetu, ale teba, tvoje ticho, tvoju cestu, tvoje rany, tvoju hĺbku, tvoju pravdu. A toto je podľa mňa jeden z najväčších darov zrelého veku. Keď je človek mladý, často hľadá iskru. Hľadá vzrušenie, hľadá príťažlivosť, hľadá niekoho, kto naplní jeho predstavy. No ale keď človek prejde kus života, začne si vážiť niečo iné. Pokoj, úprimnosť, láskavosť, schopnosť počúvať, schopnosť mlčať bez napätia, schopnosť byť spolu bez toho, aby jeden druhého vlastnil. V mladosti často hľadáme človeka, ktorý nás rozbúri. V zrelosti začneme túžiť po človeku, pri ktorom sa naša duša upokojí. A to je úplne iná kvalita spojenia. Duchovnosť ma naučila, že človek nie je len telo. Nie sme len naše meno. Nie sme len náš vek. Nie sme len naša minulosť. Nie sme len príbeh, ktorý o sebe rozprávame. V každom z nás je niečo hlbšie. Niečo, čo pozoruje. Niečo, čo cíti pravdu ešte skôr, než ju myseľ vysvetlí. Niečo, čo nás ticho vedie, aj keď to nepočúvame. Niektorí to volajú duša. Niektorí vyššie ja. Niektorí vnútorné vedenie. Niektorí Božia prítomnosť v človeku. Na názve až tak nezáleží. Dôležité je, že či s tým dokážeš nadviazať spojenie. Pretože keď človek stratí spojenie so sebou, začne hľadať niekoho, kto ho zachráni. Ale keď človek nájde spojenie so sebou, už nehľadá z prázdnoty.
Začne sa stretávať s ľuďmi z úplne iného miesta. Nie z potreby, nie zo strachu, nie z pocitu, že bez druhého nič neznamená, ale z plnosti. A toto je podľa mňa veľmi dôležité aj vo vzťahoch. Duchovné spojenie neznamená, že už nikoho nepotrebujeme. To by bola len ďalšia maska ega. Duchovnosť neznamená, že sme nad ľudskou blízkosťou. Naopak, skutočná duchovnosť nás robí ľudskejšími, citlivejšími, pravdivejšími, mäkšími, pokornejšími. Duchovnosť nie je útek od ľudí. Je to návrat k takej časti nás, ktorá dokáže milovať bez strachu. A preto túžba po blízkosti nie je slabosť. Aj človek, ktorý má vnútorný pokoj, môže túžiť po niekom, s kým môže zdieľať život. Nie preto, že je neúplný, ale preto, že niektoré krásne veci v živote chcú byť zdieľané. Ranná káva, tichá prechádzka, úprimný rozhovor, spoločné mlčanie, smiech nad obyčajnou vecou, pocit, že nemusíš nič dokazovať. Len tak jednoducho byť. A niekto vedľa teba tiež môže len tak byť. Bez tlaku, bez hry, bez manipulácie, bez drámy. Len dvaja ľudia, ktorí už nemusia predstierať, že sú niečo iné. Myslím si, že v zrelom veku už láska nemusí byť hlučná. Nemusí dokazovať svetu, že existuje. Nemusí stále horieť ako oheň, ktorý všetko spáli. Môže byť ako teplo domova. Tiché, stále, prítomné, liečivé. A možno práve toto je láska, ktorú človek začne chápať až neskôr. Keď už vieš, že krása tela sa mení, že vášeň bez úcty nestačí, že slová bez činov nemajú váhu, že vzťah bez pokoja sa nakoniec stane bojiskom. A preto dnes vidím spojenie medzi dvoma ľuďmi inak. Nie ako vlastníctvo, nie ako záchranu, nie ako dôkaz hodnoty, ale ako stretnutie dvoch ciest, dvoch duší, ktoré sa nemusia spasiť, ale môžu sa navzájom podporiť. Dvoch ľudí, ktorí už vedia, že život nie je o tom, kto má pravdu, ale či medzi nimi môže zostať láska aj vtedy, keď sa nezhodnú. A tu prichádza otázka, ako také spojenie vznikne. Myslím si, že nie cez tlak, nie cez naháňanie, nie cez predstieranie, že sme lepší, mladší, silnejší alebo osvietenejší, než v skutočnosti sme. Skutočné spojenie vzniká cez pravdivosť. Keď sa prestaneš skrývať, keď dovolíš svetu vidieť nielen svoju múdrosť, ale aj svoju ľudskosť, keď sa nebojíš povedať, áno, veľa som pochopil, áno, mám svoj vnútorný pokoj, ale stále som človek. A aj vo mne je miesto, ktoré vie oceniť blízkosť, nežnosť a obyčajné ľudské porozumenie. Pre mňa je toto dôležité. Pretože niekedy sa duchovní ľudia tvária, že už nič nepotrebujú, že sú nad vzťahmi, nad emóciami, nad túžbou po blízkosti, ale ja tomu tak neverím. Myslím si, že skutočná zrelosť nie je v tom, že nič necítime. Skutočná zrelosť je v tom, že cítime pravdivo, bez toho, aby nás naše pocity ovládali. A tak dnes vnímam samotu ako učiteľa, nie ako trest. Samota ma naučila počúvať ticho. Naučila ma vnímať vlastnú dušu. Naučila ma, že keď človek prestane utekať pred sebou, začne sa v ňom otvárať priestor, kde môže cítiť pokoj. Ale zároveň ma naučila aj to, že človek neprišiel na tento svet iba preto, aby bol sám. Prišli sme sa učiť cez seba navzájom. Cez vzťahy, cez dotyk, cez slová, cez odpustenie, cez zrkadlá, ktoré nám nastavujú druhí ľudia. Nie každý človek, ktorý príde do nášho života, má v ňom zostať. Niektorí nás učia hranice, niektorí nás učia odpustiť, niektorí nám ukážu, kde sa ešte nemáme radi. A niektorí nám možno ukážu, že láska môže byť pokojná, bez boja, bez dokazovania, bez strachu. A možno práve preto som vytvoril tento kanál. Nie preto, aby som niekoho presviečal, nie preto, aby som mal pravdu, ale preto, aby som sa podelil o to, čo mi život ukázal. O vedomí, o emóciách, o vnútornom vedení a o ceste späť k sebe. Toto nie sú len myšlienky z kníh. Hovorím o tom, čo som sám prežil. Prešiel som svetom práce, podnikania, úspechu, vzťahov, samoty, hľadania aj ticha. A práve preto dnes viem, že človek môže mať vonkajší úspech a predsa túžiť po hlbšom spojení. Nie po povrchnosti, nie po dráme, nie po vzťahu, ktorý má len zaplniť prázdne miesto, ale po spojení, v ktorom môže byť pravdivý. A možno keď človek hovorí pravdu zo srdca, prirodzene sa k nemu priblížia ľudia, ktorí s ním rezonujú. A ak sa ťa niečo z toho, čo som dnes povedal, dotklo, možno to znamená, že na podobnej ceste nie si sám. Napíš mi do komentára, čo ti život ukázal o samote, spojení alebo o ceste späť k sebe. Možno práve tvoja skúsenosť osloví niekoho, kto potrebuje vedieť, že v tom nie je sám. Ďakujem, že si tu bol so mnou. Toto je Vedomie Slovenska. Cesta späť k sebe.